Prepáčte, musím zareagovať. Keď sa prerokoval v parlamente rozpočet na rok 2018, ja som vtedy vystúpila v rozprave a okrem iného som dala návrh, o ktorom sa hlasovalo, nebol podporený samozrejme, aby sa z rezerv, ktoré má, a nie z rezervy vlády, ktorá je na krízové udalosti, ale z rezerv napríklad na prostriedky Európskej únie, odvody do Európskej únie, takéto rezervy, ktoré vláda tvorí a nikdy ich neminie, aby sa stiahli peniaze a vytvorila sa 50 miliónová rezerva na reformu vzdelávania. Myslíte si, že to niekto podporil? Nepodporil. A pritom tieto rezervy každý rok sa umelo nafukujú, minister Kažimír ich každý rok umelo nafukuje, pretože fungujú ako kreditka pre vládu. Oni sa nevyčerpajú a všetko to, čo sa nevyčerpá, sa potom porozdáva na rezorty, ale už to nejde cez tú kontrolu parlamentu, už to nemá v podstate žiadnu spätnú väzbu, takže je to doslova kreditka. Takže nehovorte mi o liberálnych kolegoch, ktorí budú mať problém, pretože táto vláda má problém zaplatiť deťom asistentov, učiteľov a špeciálnych pedagogov a podporu a má problém vytvárať pre učiteľov naozaj vhodné podmienky na to. Ale a musím zareagovať na jednu vec. Že najprv 1700, potom 5000, čo ministerka spomínala. Tam sú dve veci. Treba naozaj úprimne povedať, že školy napočítavajú alebo žiadajú týchto asistentov naozaj v mnohom živelne, ale vždy sú oni objektívne z tých poradní, majú na to papier, áno, to dieťa nám donieslo papier, že teda má nárok na asistenta učiteľa. Je druhá vec, že ministerstvo školstva neriadi vôbec tento rezort v tejto oblasti tak, aby urobil nejaké štandardy toho, že čo to znamená asistent učiteľa, akým spôsobom má pracovať v tej triede, čo to znamená pre učiteľa, čo to znamená pre asistenta, pretože oni ich tam dávajú do tých škôl naozaj veľmi živelne. Tí učitelia sú bezradní, oni často nevedia ani spolupracovať a dávajú ich k jednému dieťaťu. Panuje tu taká prax, že jeden asistent je na jedno dieťa. Ono to tak nemusí fungovať. Keby boli dobre vedení, keby mali dobrú metodiku, dobrú podporu, dobre vypracované aj materiály, no ministerstvo samozrejme, pretože má mať predstavu, ako majú tie peniaze byť investované a ako má byť tým učiteľom a deťom pomáhané. Bez tohoto to prebieha živelne a každý v škole to rieši tak, že teda k tomu dieťaťu konkrétnemu posadí asistenta a učiteľ už s tým dieťaťom vlastne nepracuje. Pracuje s ním ten asistent. To je tiež pomýlený prístup k inklúzii, pani ministerka. Ja, prepáčte, ale musím to povedať, pretože ja som bola jednou z tých autoriek, ktorá vniesla tam tému inklúzie do učiacieho sa Slovenska. Ja som si prečítala váš národný program rozvoja a bola som veľmi prekvapená, prečo vy máte tzv. Zabetonované slovné spojenie inklúzia a integrácia. Inklúzia a integrácia. Všade to spomínate ako v takejto dvojičke. A ja som sa teraz s úžasom dozvedela, že vy vlastne nerozumiete, čo je to inklúzia. Vy za inklúziu považujete len sociálnu inklúziu, ktorá je naozaj že horizontálne široká od narodenia až po dospelých. Ale veď my hovoríme o inkluzívnom modeli, veď ten má svoje charakteristiky, ten má špecifika a to, čo ja som hovorila, to nie je integrácia. Integráciu máme dnes. Pre laikov vysvetlím, integrácia je to, keď dieťa má individuálny plán, aby stihlo v tej triede to, čo som povedala. Všetci z jednej učebnice, rovnakú látku, rovnakým tempom, rovnaké vysvedčenie. A integrácia je, že individuálnou cestou sa k tomu toto dieťa dopracuje a musí sa prispôsobiť. Musí sa tomu školskému systému prispôsobiť. Inklúzia hovorí, všetci sme rôzni. Každé jedno dieťa je iné. Hľadám jeho potenciál a ten potenciál idem ťahať. A na to potrebujem individuálny prístup. Vy nemáte prečítané učiace sa Slovensko, pani ministerka.